doteraz žiadne takéto štipendia neexistovali. Ak boli motivačné štipendia, tak tie udeľovala vysoká škola. Toto je minimálne taký signál, ktorý má hovoriť tým študentom a tým najlepším študentom, že máme o nich záujem, pretože vidíme, že toto je práve tá skupina tých študentov, ktorí odchádzajú do zahraničia a teraz majú o jednu, možno malú, ale predsa len nie zanedbateľnú motiváciu naviac, aby zostali na Slovensku. Ponúkne sa im vlastne štipendium vo výške 300 eur mesačne počas 10 mesiacov, čiže až 3000 eur počas školského roka. A cieľom je vlastne zvýšiť atraktívnosť toho, aby študenti ostávali na Slovensku a neodchádzali do zahraničia. Veľkým problémom Slovenska totiž je, že až každý piaty vysokoškolák študuje na zahraničných vysokých školách, pričom väčšina týchto študentov sa nevracia. Tento prvý rok dostane štipendia 1000 študentov, ktorí patria medzi tých najtalentovanejších, plus ďalších 400 študentov, ktorí majú nadpriemerné výsledky a sú zo sociálne znevýhodneného prostredia. Nie je tam žiadna ďalšia podmienka, tí študenti sa k ničomu nezaväzujú. Išlo o to, aby tá schéma bola naozaj jednoduchá, čo najmenej byrokratická, rovnako aj pre tú vysokú školu. A tu sa zohľadňujú výsledky externej časti maturity, ale aj rôzne mimoškolské záležitosti, od olympiád, cez športové súťaže, umelecké súťaže a možno aj nejaké dobrovoľnícke aktivity. Tam je naozaj veľmi, veľmi široké množstvo vecí, ktoré sa tam zohľadňujú. Tento prvý rok získajú štipendium vlastne až na 3 roky, to znamená počas ich bakalárskeho štúdia. V ďalšom roku sa bude táto schéma opakovať, to znamená ďalší študenti budú mať nárok na získanie týchto štipendií, plus sa rozšíri schéma o zahraničných študentov, ktorí sú tiež vysoko kvalitní, talentovaní. Každopádne si myslím, že tých 300 eur by každý študent určite pocítil a určite by pomohli. Je super, že vlastne to štipendium podporuje aj tých ľudí, ktorí chcú ísť na ten Erasmus, pretože im to ponúkne mnoho nových skúseností, ale vlastne aj tak tu ostávajú, takže oni iba dostanú nejaké nové znalosti a to štipendium im vlastne pomáha v tom štúdiu. Študoval som teda aj na Karlovej univerzite, z ktorej som sa vrátil na Slovensko, najmä teda z osobných dôvodov. Ale podstatné je povedať, že toto rozhodnutie neľutujem, nakoľko som rád tu na Slovensku ako v domovine a postupom času, samozrejme, každá univerzita sa snaží všetko modernizovať, aj či už výučbu alebo aj učebnice a digitalizovať. Takže myslím si, že postupne sa na tú kvalitu tých zahraničných škôl doťahujeme. Ja si myslím, že veľmi dôležité, aby práve títo medici zostávali na Slovensku a podávali tu tie kvalitné výkony ako naopak v zahraničí, aby podporovali ekonomiku nášho rodného štátu. Ja som nikdy neuvažovala nad tým, že by som išla študovať do zahraničia, pretože si myslím, že slovenské školy mi vedia ponúknuť to isté, čo zahraničné školy. Určite ma tu drží moja rodina, ktorá ma neskutočne podporuje a taktiež aj priatelia, moje zázemie, ktoré je fakt úžasné. Cítim sa tu proste dobre, takže nevidím dôvod, prečo by som mala utekať niekde do zahraničia. Si od toho sľubujeme to, že tie vysoké školy sa naozaj začnú snažiť k tomu, aby dosahovali lepšie výsledky, budú sa viac snažiť získavať tých kvalitných študentov a tým, že dostanú aj peniaze vo výške až 200 miliónov eur, tak budú môcť investovať do infraštruktúry, ktorá dlhé roky bola zanedbávaná.